všetko najlepšie. A zatancovať si. Raz, dva, tri. Jedna nevydarená oslava zmenila... Pán Dominguez, nechcel by ste to vedeli, ale predčasom zbankrotoval. Dve sestry a ich ideálny americký život... Takže si chudobná. Žiadne nákupy. No spohom. ...na dobrodružnú cestu... Vítajte v našej štvrti. Hej, mrcha. Mala si niečo proti mne? ...za vlastnými koreňmi. Musím sa naučiť po španielsky. S Bohom Prada. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.